Rada pre Rómov a menšiny Konfederácie biskupov Slovenska a Farský úrad Kaboltov organizujú 26. ročník rómskej púte v Kaboltove, ktorá sa uskutoční v nedeľu 5. augusta. Program, ktorý začne o 14. hodine, bude venovaný Anne Kolesárovej. Súčasťou bude aj korunka k Božiemu milosrdenstvu i adorácia. Podujatie vyvrcholí slávnostnou svätou omšou o 16. hodine, ktorej hlavným celebrantom bude monsignor Bernard Bober a kazateľom otec Martin Mekel. Viac na kaboltov.rimkat.sk. Sestry redemptoristky pozývajú dievčatá vo veku od 17 do 30 rokov na duchovné cvičenia, ktoré sú zamerané na rozlišovanie povolania. Uskutočnia sa v dňoch od 15. do 19. augusta v kláštore sestier v Kežmarku. Bližšie informácie a prihlasovanie nájdete na stránke redemptoristky.sk. Katolícke spoločenstvo Maranata Prešov srdečne pozýva na stretnutie mužov, ktoré sa koná 16. až 18. augusta v komunitno-pastoračnom centre svätého Jána Pavla II. V Prešove. Tohtoročným hosťom a rečníkom je duchovný otec Marián Kufa, predstavený Inštitútu Krista Veľkňaza v Žakovciach. Registrácia je dostupná do 6. augusta na stránke spoločenstva Maranata. V nedeľu 26. augusta vás pozývame na konferenciu s názvom Krása ženy. Je venovaná ženám, ktoré chcú rásť vo svojej ženskej identite, duchovne sa rozvíjať a objavovať svoje jedinečné miesto v rodinách ako céry, manželky, matky, slobodné či vdovy. Uskutoční sa v komunitno-pastoračnom centre svätého Jána Pavla II. V Prešove. Prihlasovanie je možné do 10. augusta na stránke spoločenstva Maranata, kde nájdete aj podrobný program. V dňoch od 31. augusta do 2. septembra sa v Mestskej športovej hale v Nitre na Klokočine koná katolícka charizmatická konferencia s motom Obnov svoje zázraky. Hlavným prednášajúcim bude Damian Stein z komunity Cor et Lumen Christi z Anglicka. Svetú omšu v sobotu 1. septembra bude celebrovať generálny vikár nitrianskej diecézy Monsignor Peter Brodek. Počas konferencie môžete zažiť sväté omše, chvály, prednášky, možnosť svätej spovede a adoráciu každý deň. Podrobný program a bližšie informácie nájdete na stránke kho.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránkach bveska.sk a tkkbs.sk.